Za nami hokejowe emocje na lodowisku, teraz nie mniejsze w sali konferencyjnej Zagłębiowskiego Parku Sportowego, gdzie dowiemy się, którzy zawodnicy pojadą na Mistrzostwa Świata w Czechach. Przed Państwem Grzegorz Pasiut, Robert Kalaber. Panie trenerze, proszę czynić swoją powinność. V prvom rade treba poďakovať všetkým závodníkom, ktorí sa účastnili v celých tých kempoch. Od prvého, ktorý odpadol, Bartek Ježovský, ktorý odpadol z povodu kontúzie. Myslím, že zrobili sme za 6 dní dużo práce, kaval dobrej práce, a čo bolo v našich silách a možnostiach, sme zalatvili, za čo treba poďakovať aj zviazku a samozrejme sponzorom, ktorí sa na tom podielajú. Mali sme napravdu dobré varunky do práce. Veci alebo plán, ktorý sme mali, tréningový sme dočívali a starali sme sa cudenne ťažko pracovať. O to sú trudnejšie tie decízie, ktoré sme museli podejmuť. Mali sme sporú grupu závodníkov, mali sme 6 atakov do ostatnej chvíle. To z toho povodu, že nemáme kde brať závodníkov, ktorí grajú akéž mocné ligy, NHL, alebo kde švédska, fínska extraklasa, ktoré sa grali, choťaž Česká, ktorá sa skončila 10 dní do tylu. Takže z toho povodu sme mali sporú grupu, dá sa povedať, 30 závodníkov a 4 závodníkov. O to je to ťažšie, viacej závodníkov na ostatnej prostej odpadá. O to je ťažšia tá decízia poprostu závodníkovi, ktorý sa staral, valčil, 6 hodín ťažko pracoval, mohol byť doma s rodinou. A o to je tá decízia ťažšia a trudnejšia pre každého jedného z nás, toho štábu školenia, a samozrejme najtrudnejšia je pre tých chlopakov, ktorí ostávajú doma. Na mistrovstvá pôjde trojica brankárov, Mari, Zabolotný, Fučík, celý sklad, ktorý hral Dišaj. Do toho skladu, ktorý Dišaj hral, doplníme Matýho Mihalovského a Pavla Dronu ako 9. obrancu. Z brankárov nám odpadol Matěj Mrajarka, z obrancov Jaškevič, Oržovský. To sú mená, ktoré sme vedeli. Mladý Kasper Maťaš bol hrať do ostatných chvíľ, kedy valčil, ale poprostu tá Slovácia nám pokazala, že napravdu aj tí závodníci, ktorí sú osvedčení, ktorí sú doma v hre obronnej, mali napravdu nie dužý problém, ale museli sme sa bardzo starať, aby sme začínali ten golostroj Slovákov, lebo boli napravdu bardzo šibkí a podjavňovať šibké decízie v tých trudných situáciách. A tutaj mladý Kasper ešte sa trošku gubí. Je to perspektívny závodník, uvažali sme aj o tom, že by išiel aj on s nami, ale ostatečná decízia bola negatívna dla neho. V nedeľu sme sa dogadali, respektíve oznámili sme Aronovi, že nejde s nami. Aron mal ťažký sezón, bol kontuziovaný od 10. mesiaca. Chodil na ostatný meč ligy zásadničej, mal jeden meč v playoffách, zagral u nás 4 meče, ale čuli sme, že nemá taký komfort, nemá počutie tých hlavne obronných situácií a na jeho miesto sme v podstate, jeho miesto si valčil Krežov, takže z tohto povodu sme sa dogadali, respektíve sme oznámili Aronovi už v nedeľu, nechceli sme čakať, je to osvedčený závodník, aby čakal na trudnú decíziu do vtorku, vedeli sme, že nič nie je v sklade, poprostu sme mu povedali decíziu už v nedeľu. Ostatní závodníci, ako je teraz Filip Staržinský, v podstate dneska Filip Komorský valčil o to, či ostane on alebo ostane Filip Staržinský. Decízia bardzo trudná v štábe školeňovom. Decidovalo to, že Komoro má sezón, kde je v Google kontuziovaný a dokáže potrafiť vážnu branku. I keď na druhej strane musím povedať, že Filip Staržinský je lepší v defenzíve, v obrane, ale dávame málo braniek. A z meču Franciou alebo z Kazachstanom môže byť práve Filip ten závodník, ktorý tú považnú branku střelí. Takže
decizovali takéto malé rzeczy a ešte raz by som chcel všetkým tým závodníkom poďakovať za férovú válku, za bardzo dobré podejście do svojich povinností a bohužiaľ môžeme zobrať 22 závodníkov a 3 brankárov. Nejaké pytania? Panie trenerze, ja mam pytanie o to, bo właśnie ta skuteczność to jest widać, że jest olbrzymi kłopot. Czy pan ma nadzieję, że w związku z tym, że schodzicie z tych obciążeń, treningi są krótsze, lżejsze, że ona po prostu się trochę poprawi, czy po prostu albo się ją ma, albo się jej nie ma? Wchodzimy na vyšší poziom. Keď môžeme povedať, my sme jediný kraj, kde máme, ja neviem, 95% závodníkov z Polskej ligy. Ja nechcem zdegradovať Polskú ligu, napravdu tá liga išla na poženie do góry, ale tí závodníci, chociaż dzisiaj tu boli zo švédskej extraklasy, z nemeckej DL, boli tu závodníci z fínskej extraklasy a predsa ten požon a tá šibkosť tých ligách a hlavne tá obranná fáza, bardzo ťažko sa dostávame do jakých okazí. A my sa musíme naučiť strieľať nielen z klárovných okazí, ale aj z okazí, kdež medzi bulíkov, strel, ktorý je nie na gól, ale strel, ktorý je na nejaký problém, na dobytku, na skerovanie kružku. Prosto musíme więcej šukať tie okazy a to gádame o tom, naraže pokazujeme chłopakom video, mám nádej, že to zrozumiem. Treba povedať, aj tí brankári sú na vyššom požení, ako sú v Polskej lige, takže to znova idete sám na brankára, ktorý má väčšiu jakošť, ktorý je osvedčenejší celý sezón broni proti bardzo dobrým závodníkom vo väčšej šibkosti. Šibkosť nielen akceleračná, ale šibkosť reakcie, šibkosť v tom zakončení, čo nám pokazali Slováci. Zastavili sme ich chvíľu času a z one-timeru nám trafil dvakrát ten istý závodník na to samé miesto, takže to všetko je jakýž proces a my z tej našej, respektíve z tej divízie nižšej vchodíme do elity a poprostu musíme sa školiť, musíme sa učiť, aj keď máme osvedčených závodníkov, tak nikto z tých závodníkov nemá osvedčenie z elity. A to poprostu, kde sa to musí prežiť, kde sa to musí naučiť a sme terpliví, staráme sa, pracujeme na tom, gadáme o tom. Mám nádej, že v tých vážnych mečoch, alebo hlavne vtedy, keď to bude třeba, tak sa prikloní k nám aj šťastie a tak jak dzisiaj my sme dostali dve bránky, kde nám krúžek prepadl za bránkovú líniu. Tak, také šťastie, mám nádej, že budeme aj my, musíme więcej strzelať, musíme więcej pracovať pod bránkou a musíme šukať také brudné góly. Czy pan ma już pewność, że Tomasz Fuksik dostanie jutro w końcu ten polski paszport i czy zamierza pan bronić jednym bramkarzem, czy rotować? Pevnosť bude vtedy, keď uvidím pasport, to je jedna správa. A ja myslím, že ten požon, kam ideme, je tak mocný, že nie jeden brankár, ale všetci traja brankári budú mať možnosť okázie pokazať sa na mistrovstvách a každý jeden bude sa môcť prezentovať w tych mistrzostwach. Panie trenerze, po tych długich, ponadmiesięcznych przygotowaniach ten zespół jest Pana zdaniem lepszy niż 1 kwietnia? Ja myslím, že sme poukladanejší, aj keď zase 6 dňov przygotowania jest OK, ale behom tých týgodní sme nemali koľko závodníkov playoffových, nemali sme závodníkov, neviem, ktorí liečili kontúzie, nemali sme závodníkov, ktorí boli najbardziej vyťažení v tých playoffách, takže museli sme aj s tým skladom rotovať. Máme 6 atakov, aj závodníci, ktorí dzisiaj nejdú, o ktorých gadáme, či je to Filip Staržinský, či je to Damian Kapica, alebo to môže byť treba Zhorželský alebo Jaškevič, ešte majú šancu na tých mistrovstvách zagrať. Pokiaľ bude jakáž kontúzia, tak závodníci čekajú na telefón a je možnosť zmeny závodníka, ktorý je kontuziovaný za nového závodníka. Takže aj potom sme pracovali so 6 atakmi a rotovali sme tie ataky alebo tých závodníkov, žiadny, alebo respektíve závodník, ktorý hral playoff, finál nehral všetky meče, ani nemohol hrať. Takže přigotovali sme sporý grom závodníkov tak, aby keď by sme mali aj dišej kontúzie alebo do dišejšieho dňa nejaké považnejšie kontúzie alebo następné, tak boli přigotovaní ďalší závodníci. My nemáme kde brať závodníkov, žiadny závodník iný negrá už žiadnu ligu u nás. Takže z tohto povodu sme museli aj rotovať.
aj celý čas sme neboli pokope z všetkých 30 závodníkov, takže znova ten čas šibko utekal, doplňali sme závodníkov, rotovali sme s nimi a codziennie sme pracovali. Panie trenerze, chciałem jeszcze zapytać, czy pan będzie chciał upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli zbudować tą drużynę też już trochę na przyszłość, czy jednak za wszelką cenę spróbować utrzymać się w elicie? Ja myslím, že našou povinnosťou je utrzymať, povinnosťou pokúsiť sa utrzymať to. Hej. Všetci ideme v nádeji, že to zrobíme. Všetci vieme, akí protivníci protivko nám idú grať a aké sklady tí protivníci budú za ostatné leta. Nepamätám, že by išlo toľko jakošných závodníkov, či sú to Stany, či je to Kanada, či sú to, ja neviem, Slováci. Aj mistrovstvá sú za našou hranicou, sú v Prahe, v Ostrave a je to interesujúci hokejový kraj, takže aj tie nastupné kraje a ich družiny majú napravdu mocné sklady, takže zrobíme všetko po to a potom tam ideme, aby sme choťaž do ostatného meču mali šancu o to, aby sme válčili o to utrzymanie. Samozrejme myslíme aj dopředu, preto aj tá decízia. Možno jedna z tých vecí nejde aj Aron a ide Patrik Renžolok, že poprostu Aron, tak jak som gadal, mal ťažký sezón, mal dužý výpadek a ten Patrik napravdu pokazoval sa dobre v polskej lige. Bol efektívny, dával bránky, my tie bránky nedávame, tak ličíme na to, že jak už zase považnú bránku dá aj tento chlapa, ktorý už nie je mladý, hokejovo, ale na tú kadru, ktorú máme, na tých závodníkov, jakých máme, jakošťových, tak patrí do tej mladšej generácie. A czy będzie powrót do źródeł, czyli po prostu do tych formacji, które były w poprzednich mistrzostwach? Myślę tutaj o pierwszej formacji Grzegorza Pasiuta z Bronką i z Fraszką. Ja myslím, že dzisiaj to nevyglądało zle. Dzisiaj myslím, že sme sa prezentovali dobre, bol brak skutočnosti, ale po tých mistrovstvách, respektíve takto by sme, v podobnom sklade by sme mali ísť na Lotvu a potom budeme reagovať, čo budeme, ako to budeme vidieť, ako sa budeme prezentovať, či budeme skutočnejší, nebudeme skutočnejší. Možno nastúpi jakáž zmena ešte v převázových formáciách, ale čo sa týka skladu, ktorý sme dzisiaj mali, tak na 99% bude ten samý sklad. Ja mam pytanie do Grzegorza Pasiuta. Pojedzie Pan po raz pierwszy na Mistrzostwa Świata Elity i tak naprawdę co to oznacza dla Pana i jaki z tych rywali wydaje się Panu taki, nie wiem, najważniejszy? Może nie wiem, w młodości uwielbiał Pan oglądać Szwecję, ale Słowację. Tak jak powiedział trener, będziemy się tam utrzymywać, a nie jadę spełniać swoich marzeń związanych z ulubionymi zawodnikami, czy nie wiem, drużynami, przeciwko którym chciałbym zagrać. Jedziemy wykonać swoją robotę najlepiej jak potrafimy, dać z siebie wszystko i liczyć na to, że za rok czy ci sami, czy zawodnicy, którzy w tym roku nie udało im się pojechać, pojadą po raz kolejny. To jest nasz główny plan, a ja osobiście nie rozbieram tego, z kim chciałbym grać, czy nie chciałbym grać. Na pewno cieszy fakt, że te drużyny naprawdę przyjeżdżają w mocnych składach, ale tak jak powiedziałem, my jedziemy się tam utrzymać, a nie spełniać swoje prywatne marzenia. Ale nie ma takiej kompletnie wpanych nutki, ekscytacji jakiejś, kurczę, no po tylu latach Polska wraca do elity, ja jestem w tym gronie, który też wraca. Było w tamtym roku, że awansowaliśmy, więc to było spełnienie, które myślę, że bardziej przeżywaliśmy pod tym względem radości, że będziemy mieli szansę pojechać na elitę. Dzisiaj podchodzimy do tego tak, że musimy z tymi najlepszymi zawodnikami rywalizować i po prostu się tam utrzymać. Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? W takim razie serdecznie dziękujemy, no i do zobaczenia w Ostrawie.